Ahojte, začíname zľahka. Práve sa pozeráte na vozidlo, ktoré plní normu Euro 7, prípadne vyššiu. No a tu teraz pozeráte sa na ten modrý dym, vidíte ho? Tak to je ďalší plnič prísnej euronormy. Škoda, že sa nedá preniesť aj ódor, pretože tu je vinník toho modrého dymu. Tak by ste všetko cítili po hranulkách. Tu je ďalší plnič prísnej normy. No a tu posledný v tomto zostrihu. Dnes vám prinášam zo pár zaujímavostí z ciest, ktoré natočil môj autobus. Pozrite sa, sústredite sa, vidíte to? Práve ste videli medvieďatá, ktoré vbehli do krovia. Vodič oproti mi signalizoval, že sa niečo deje. No a tu jelenia zver. Pasie sa na jablčkách, absolútne nevníma, že nejaké auto, vozidlo zastalo. Až tu sa zbadal starší kus jeleň a prášil to všetko do bezpečia. Tu zase máme jelenia za bieleho dňa, dal som si s ním preteky, ale pozerajte sa, prehral som na body, pretože hoci mi skrížil cestu, nestačil som ho sejmouť. No ale čo už, nech si žije. Nevždy sa to tak šťastne skončí. Tu sa to skončilo zle pre autobus, pre stierač, aj pre jelenia. Neskôr sa našiel uhynutý, pretože z miesta nehody utiekol. Dobre. Hej. Tu máme ďalší prípad. Takisto sa to skončilo zle. V tomto videu som vám zostrihal zo pár zaujímavostí aj nejakých krízových situácií, ktoré mohli dopadnúť úplne ináč ako dopadli, keby ktokoľvek urobil ešte nejakú väčšiu hlúposť. To, čo vidíte, to je úplne bežný jav. Pomalé vozidlo, v tomto prípade autobus, sa bežne takto predbieha v protismere. Poruší sa, čo sa dá, ale aspoň sa nič nestalo. Vodič má vraj predvídať, no ale pozrite sa. Kolega profesionál sa otočil v križovatke do protismeru. Môžete toto predvídať? Bodaj by to vždy takto šťastne skončilo. Aj v tom zábavnom parku, aj tu na. Toto je už iný level. Auto ide celý čas za mnou. A keď ide vozidlo v protismere, vtedy musí predbiehať. No pochopíte to? Tu bolo to isté v bledoružovom, ale sa aspoň ospravedlnil. Postrehli ste to? Ešte raz, čo vám ukazujem? Nuž je to autobus odchádzajúci zo zástavky, ktorý nemá zapnuté predpísané osvetlenie. Je to veľmi, ale veľmi nebezpečné. To isté robia vodiči v mle s denným osvetlením. Kolega samozrejme denné osvetlenie zapnuté mal. Vidíte to? Praga V3S v plnej záťaži. To sa dneska už len tak ľahko nevidí, lebo to auto celý deň navážalo zeminu, čiže naozaj makalo, bolo vo výkone. Všimli ste si, čo je toto za vozidlo? No, porozmýšľajte, skúste mi to napísať do komentárov. Toto autíčko vlastní súkromný podnikateľ, má sa uňho ako vo vate a teraz konkrétne sa vracia z mesta na svoje stoisko, bolo voziť svadbu, prosím pekne. A pretože je také pekné, odpustíme mu, že mu nesvieti jedno zadné koncové svetlo.
Tu tohto exota môžete stretnúť na cestách po celom okrese. Vozí sa takto s Ježišom na chrbte. Kto vie, čo chce tým ostatným ľuďom povedať. Pán Čope, že ja som dostal takú úlohu a musím vás pochváliť, že ste strašne dobrý vodič. Fíha, preboha, to kto ti dal takú úlohu? No to je tajné. Dobre, ďakujem ti, ďakujem. Pekný deň. Aj tebe. Sa musíte sám, no. Tu som si troška prihrial polievočku, prepáčte mi to, ale nedalo mi. Som len človek. No a aké by to bolo video, keby tu chýbala naša už pomaly legendárna jednosmerka. Ale dneska len takto. Cez sviatky som oddychoval, netočil som. Takže priatelia, aspoň takto. Všetko dobré v novom roku. Majte sa krásne. Autobusom zdar.